Každý rok vždy v zime sa horolezci zatvárajú do posilovní, aby na jar mohli v súlade so závermi prvého zjazdu strany podávať ešte vyššie výkony. Nie inak to po vzore sovietských lescov robí aj súdruh Boga. Veď veľká oktobrová socialistická revolúcia priniesla so sebou ešte väčšie možnosti pre rozvoj tréningu, najmä dvojfázového, silového, ktorý súdruh Boga využíva naplno. Tento známy dubnický lezec vďaka plánovanému a socialisticky organizovanému tréningu najbližšie k 5-ročnici isto predstihne všetkých západoeurópskych a amerických lescov tým, že sa svoj záväzok prelie z 8A prehnitej imperialistickej klasifikácie rozhodol zvýšiť na 8B. A to nie najjednoduchším spôsobom. Priamo v srdci kapitalizmu, imperialistickom Taliansku, prelezie cestu Mike Jordán. Boka tak ešte pred splnením prvého záväzku stalínskej 5-ročnice zvyšuje záväzok o 30%, čím dosiahol záväzkovosť 170% svojich možností. Áno, aj od nich je súčasťou moderného socialistického tréningu.
Obetáva cieľovedomá a horlivá práca tohoto priekopníka dvojfázového silového tréningu isto prinesie ovocie a západní lesci, stúpenci idealistických reakčných názorov na tréning, áno tých, čo si myslia, že sa nedajú preskočiť 2-3 obťažnostné stupne, budú bezradne prešľapovať na mieste, zatiaľ čo sú druh Boga, podporovaní marxisticko-leninskou filozófiou, úplne dobie svetlé zajtrajšky.